poviem to osobne tak, že vlastne Trenčín som veľmi spokojný, šťastný a verím, že sa nám bude dariť naďalej, lebo všetko sa to odvíja od toho, že keď sa týmu darí, tak aj tá partia sa inakšie buduje a všetko je úplne lepšie, ako keď tým je niekde v spodných tabulkách, nie je dobrá atmosféra, takže vtedy je to ťažšie. Moje hokejové začiatky, začínal som v Martine, kde ma vlastne hokeju privedli rodičia. A tak nejako to vyplynulo, že ma zobrali na zimný štadión, mi sa to zapáčilo, no ale tým pádom, že sa mi moc nechcelo korčulovať, tak som od 8 rokov išiel do brány a vlastne zostal som tam až doteraz a prešiel som vlastne do 18 rokov v Martine. Potom som 10 rokov bol v Čechách a teraz momentálne 4 roky na Slovensku. Tak korčulovanie ma úplne až tak moc nebavilo, ale hlavne keď sa hrali, keď malé deti hrajú v tretine hokej medzi sebou, tak ja som sa vždy vytlačil medzi tie picholce alebo medzi brány, takže som tam nejako hádzať a niečo robiť a tak to nejako vyplynulo z toho, potom prišiel za mnou tréner, či by som chcel skúsiť brankársku výstroj a jasne mi zažiarili hneď oči, tak som si myslel, že brankár tam len stojí a nič nerobí, ale ja som mal veľké šťastie, že v Martine bol tréner Marian Huďka, ktorý sa nám brankárom venoval, veľmi nás driloval a ja som fakt bol až nešťastný, že som sa dal na brankára, lebo furt má nejaké drily v brankovisku, všetko. Ale myslím, že on nás vlastne veľmi pripravil, hlavne v tých začiatkoch a za to som mu veľmi vďačný. Jasné, brankár musí byť dobre fyzicky, technicky, ale ja si myslím, že hlavne mentálne a psychicky pripravený veľmi dobre. Musí vlastne vedieť zvládať, vyrovnať sa so situáciami, keď dostane napríklad gól, keď napríklad manča útočí a brankár tam len stojí, zrazu nemá pernamencu a zrazu príde nejaká veľká šanca a vtedy je dôležité, aby nedostal z toho gól. Takže si myslím, že tá hlava je veľmi dôležitá. Môj sen je vždy chcel ísť do Kanady, ale dá sa povedať, rozhodol som sa potom ísť cestu, českú cestu, čo nehovorím, že to bolo zlé, len možno tým pádom som tie rozhodnutia nespravil úplne správne a vlastne zostal som v tých Čechách, tým pádom som si možno zatvoril tú šancu zabojovať o niečo, ale vtedy to bolo troška úplne iné, ja som vedel, že ma draftovali, ja som nevedel, čo to vlastne s koným spôsobom až tak je, ja som nemal, nikto mi nepovedal teraz, čo mám robiť a žiadne Instagramy, ale také neboli, že čo sa tam deje, vlastne nemal som nikdy šancu dostaniť na kemp. Bol vlastne vtedy, keď bola výluka ten rok, keď po drafte, takže vlastne Buffalo bol jeden z malá tímov, ktorý neotvárali nováčikovský kemp. Tak dosť veľa času ten hokej človeku z toho života zobre tak, či tak, že človek chce alebo nechce. A čo sa týka mimo veci, tak mám psa, ktorým dosť veľa času trávim, tým pádom, že bývame spolu v byte. Tak je to úplne tým, že veľa času musíme chodiť vonku, alebo je to typ psa, ktorý je veľmi aktívny. Nestačí mu 10 minútová prechádzka, to vždycky prejme domov po 10 minútach na hľadu, keď nestíham, ale kam ideš, ešte potrebujem ísť behať. Takže to je, za to som moc rád, že ma vždycky vyťahne vonku, aj keď není úplne ideálne počasie, aj keď sa človeku nechce, človek s ním musí, ja som na to rád. Ja mám rád prírodu, vždycky ma rodičia vychovali k prírode a vlastne chodili sme dosť veľa po horách, takže tým pádom, keď som nemal grifa, tak som tomu moc nevenoval až tak veľa času, ale teraz tým pádom, keď on potrebuje chodiť, tak máme tu nejaké obľúbené miesta, kde radi chodíme, takže to mi vyplňuje veľa času. Jeho kolektívny úspech určite je titul v Nitre, čo sme vlastne získali. Takisto tesne za tým je minuloročná sezóna v Dukle Trenčín, kde sme vlastne celá to partia vyťahli Duku z barážových miest na druhé miesto, čo nám to neveril. No a osobné úspechy, určite to, že môžem pravidelne chytávať a že nejaký ten All-Star game alebo takéto veci, čo vždy toho hráča osobne potešia, ale hokej je vždy kolektívny šport a ja verím, že ešte tie úspechy
úspechy prídu a nie je nič na to, keď môže tým spoločne oslavať nejaký titul a nejaký úspech, lebo ten ocenenie jednotlivca sa teší človek sám, nejako vnútorne s najbližšími, ale keď vlastne sa vyhrá ten titul, ako sa nám to podarilo v Nitre, tak sme sa tešili vlastne celý manšaft, celé mesto, všetky fanúšik, bolo to fakt neskutočné a preto sa ten hokej hrá, to je teda najväčšia radosť, čo môže vlastne človek dosiahnuť. Takže určite brankári majú svoj svet v tom dôvodu, že sice to je kolektívny šport, ale brankár je v ňom jednotlivec. Dá sa povedať, že v tej brane je sám a môžu mu chláni pomôcť, ale veľa vecí musí vyriešiť sám.